Fico chce zobrať ľuďom voľno na Vianoce. Stojím pred pravoslavným chrámom svätého Mikuláša. Pravoslavní kresťania slávia svoje sviatky podľa juliánskeho kalendára. 6. januára nášho gregoriánskeho kalendára je 24. decembra, čiže štedrý deň podľa juliánskeho kalendára. Fico im voľno na štedrý deň ruší. Je to veľká neúcta voči pravoslavným kresťanom. Ale 6. januára je veľký sviatok aj pre katolícku cirkev. Je to zjavenie Pána ľudovo troch kráľov. Aby toho nebolo málo, tak prikazuje aj ľuďom, predavačkám, zväčša ženám, aby museli nastúpiť počas vianočných a veľkonočných sviatkov do obchodov, do práce, počas ktorých mali doteraz garantované voľno. A pýtam sa teda nakoniec, či aj deťom skrátia prázdniny o celý týždeň, pretože teraz, keď bolo 6. voľno, tak išli do školy až 7. a pôjdu do školy už 2. januára. Fico berie ľuďom voľno, berie im čas s rodinou, berie im čas, keď môžu sláviť sviatky, keď si môžu oddychnúť. Absolútne nesúhlasíme. Celé zlé.